Poľovnícky revír Belá sa nachádza v turčianskej časti pohoria Veľká Fatra, ktorá patrí do geografickej podoblasti západných Karpát. Súčasná výmera poľovníckeho revíru je 4054 hektárov. Leží v nadmorskej výške od 420 do 1510 metrov nad morom. Najvyšší vrch je Borišov. Lesná časť revíru Belianskej doliny je od doliniek Slavková a Hrosková zaradená do územia Národného parku Veľká Fatra. Nachádzajú sa tu aj dve národné prírodné rezervácie – Madáčov a Borišov s celkovou výmerou 550 hektárov. Veľkú časť pozemkov v Belianskej doline vlastnil významný turčiansky rod Révaj. Po sobáši s ich dedičkou Helén Révaj v roku 1919 prevzal Edmund Jušt, potomok starého turčianskeho rodu z Necpál, hospodárenie na týchto pozemkoch. Pričlenil k ním ďalšie prenajaté územia, čím v roku 1921 vytvoril ucelený poľovnícky revír v Belianskej doline. Pozemky mali približnú výmeru 2300 hektárov a stali sa základom súčasného revíru Belá. Edmund Jušt bol pre Beliansky revír a zver v ňom žijúcu významnou osobnosťou. V roku 1941 vydal knihu, ktorá vyšla v slovenskom preklade v roku 2011 na podnet jeho vnuka Ladislava Rosivala pod názvom Príbehy turčianskeho poľovníka. Edmund Jušt mal revír prenajatý až do začiatku druhej svetovej vojny. Po prijatí nového zákona o poľovníctve v roku 1962 sa začali tvoriť poľovnícke združenia. O rok neskôr vzniklo aj to naše, poľovnícke združenie Lisec Belá. V roku 1994 bol vytvorený nový subjekt, právny nástupca združenia Lisec Belá, a to poľovnícke združenie Lisec Hôsec Belá. Združenie má v súčasnosti 38 riadnych členov, 7-členný výbor a 3 členov dozornej rady. Revír má dve homogénne časti, lesnú a poľnú. Jeho ekologické podmienky sú veľmi pestré. V lesnej časti prevažujú hlavne zmiešané lesy. Rastie tu smrek, jedľa, borovica, smrekovec, buk, javor horský a mliečny, jaseň i brest. Belianska dolina je významným náleziskom druhohorného reliktu chráneného tisu. Vývoj zastúpenia zvery bol stáročia ovplyvňovaný hospodárskym využívaním turčianskej časti Veľkej Fatry. Typickými druhmi v našom revíri bola hlavne srnčia, jelenia a diviačia zver. Revír ovplýval aj veľmi dobrými stanovišťami hlucháňa a jariabka. Hoľniak sa stal dočasným druhom, hlavne zásluhou stredovekej valašskej kolonizácie, ktorá vytvorila sekundárne hôľne plochy v oblasti Lisca a Javoriny. Z veľkých šeliem patria medzi stále druhy medveď hnedý, vlk dravý, rys ostrovit a mačka divá. V súčasnosti žije v našom revíri najmä jelenia, srnčia a diviačia zver. Sú známe aj prípady migračného výskytu kamzíka. No vyskytuje sa aj zver danielia ako výsledok nechráneného ilegálneho chovu. Ročne sa loví v priemere 35 kusov jelenej, 15 kusov srnčej a priemerne 20 kusov diviačej zvery. Celkový úbytok za posledných 40 rokov predstavoval 1297 kusov jelenej zvery, 419 kusov srnčej zvery a 606 kusov diviačej zvery. Je samozrejme, že naši členovia plnia plán chovu a lovu. Príkladne sa starajú o poľovnícke zariadenia. Na jar asanujú senníky, v lete kosia lúky a pripravujú seno, aby v zime v jasliach nechýbalo. Každoročne zabezpečia asi 30 tón objemového krmiva, kedysi aj 7 tón jadrového krmiva, vrátane 600 kg slaných a medicinálnych lizov. Dnes je možné vnadiť jadrom len diviačiu zver za účelom jej lovu. Je to preventívne opatrenie pred šírením afrického moru ošípaných. Stmeľujúcim prvkom združenia je organizovanie spoločných akcií a brigád. Dôležitou je výročná členská schôdza na prelome poľovníckych sezón. Organizujú aj akciu Čistý revír rovná sa čistá príroda, ktorej sa v roku 2023 zúčastnilo takmer 100 ľudí. Vyzbierali spoločne s turistickým oddielom telovýchovnej jednoty Belá Dulice až 10 tón odpadu.
Rok 2023 je rokom 60. výročia založenia poľovníckeho združenia Lisec Hôsec Belá. Pri tejto príležitosti vznikol aj tento videofilm, v ktorom ste mali možnosť zoznámiť sa s pozoruhodnými faktami z histórie a súčasnosti revíru i združenia. Za ich zveľaďovanie patrí vďaka bývalým aj súčasným členom. Taktiež patrí vďaka všetkým majiteľom a obhospodarovateľom pôdy i obci Belá Dulice za spoluprácu a možnosť vykonávať právo poľovníctva v tejto prekrásnej časti Slovenska. Poľovníctvo má zmysel. Lesu a lovu zdar, priatelia.